Pozdravujem, pani susedka. Dobrý deň, pán dekán. A pozerám, že čo si tu robíte? Čo je to? Áno, naša radnica má 113 rokov, je to už stará dáma, asi uznáte, že potrebuje aj nejaké opravy a údržby. No to uznám a budú oslavy 790 výročie prvej písomnej zachovalej zmienky, tak to bude krásne, už sa tešíme na mestské oslavy. A koľko to vôbec bude trvať? Do mesiaca by sme mali byť fertik. To ste rýchli, nech len sa to podarí. Budeme sa tešiť. V tejto časti práve prebieha oprava strechy. Vymieňame staré škrydly za nové, pretože bola poškodená krytina a škrydly padali na zem. Rekonštrukciu vykonávame šetrne. Radnica je naša národná kultúrna pamiatka a chceme ešte, aby dlho slúžila nám i ďalším generáciám a bola aj naďalej pýchou nášho mesta.